pomáha terapia preprogramovať nervový systém? Áno, ale len čiastočne. Neurobiológia hovorí ešte niečo silnejšie. Vždy, keď vyhráš pod tlakom a kritickými očami, mozog ťa odmení dopamínom a testosterónom a ukotví odolnosť do tvojho tela. Inými slovami, nezlomiteľnosť nie je myšlienka. Nezlomiteľnosť je biológia. A ako to funguje? Keď si pod stresom, pod tlakom, keď máš strach, obavy, kritikov alebo zodpovednosť a napriek tomu vyhráš, doručíš, ustojíš, zvládneš, tvoje telo spustí reakciu, dopamín. Dokončil som to. Testosterón. Som silný, kompetentný, schopný. A mozog si uloží nový program. Keď čelím tlaku, zvládam to. Som typ človeka, ktorý vyťazí, aj keď je to ťažké. Toto je doslova prepisom nervového systému. Slová versus skúsenosť. Rozprávať o strachu ti dá pochopenie. Konfrontovať, čeliť strachu ti dá silu. Sediac na gauči môžeš o odvahe čítať knihy, ale odvaha vznikne až vtedy, keď urobíš krok, aj keď sa bojíš. Psychológia hovoria tomu evidence-based identity. Identitu nestaviaš tým, že o sebe hovoríš, kto si. Identitu staviaš tým, že si zbieraš dôkazy. Biblia to hovorí inými slovami. Vyviera v nás vytrvalosť, keď stojíme v súžení. Rimanom 5, 3 a 4. Nie keď utečieme, nie keď sa schováme, ale keď ustojíme boj. Goliáš nebol Dávidova traume. Goliáš bol jeho prelom. Stoici učia, sila nevzniká debatou o bolesti, ale prekonaním bolesti. Nezáleží na tom, čo cítiš, ale na tom, čo urobíš napriek tomu. Každý prekonaný boj posilní nervový systém, oslaví strach, zväčší odvahu. To je biológia úspechu. Opakované mikrovýhry pod tlakom spôsobujú, že kortizol, stresový hormón sa znižuje, dopamín a testosterón sa zvyšujú a prepojenia v mozgu sa menia. Strach prestáva veliť, odvaha sa stáva automatická. To nie je motivácia, to je neurochemická revolúcia. Terapia je dôležitá, rozhovor pomáha, reflexia uzdravuje. Ale nezlomíš starý príbeh tým, že o ňom rozprávaš. Zlomím ho tým, že vytvoríš nový. Každý jeden úspech pod tlakom je hlasnejší než 1000 slov. Zvládol som to, nie som obeť, som silnejší, než som myslel. A po dosť veľkom počte týchto momentov nervový systém prestane veriť v strach, začne veriť v tvoju silu. A vtedy sa stane to, čo hľadá každý muž, každá žena, každý bojovník. Neprestaneš dúfať, že to zvládneš. Začneš vedieť, že to zvládneš. Tak vec, že to zvládneš a konaj, držím ti v tom palce.